twoje, na. Dziadziu! Na, tu masz czoko. Dziadko! Chodź, zabierz si czekoladko, chodź. Po to mu dam. Chodź. Emička, to nie veľa si mi dala až dve kusy. Hej, dve. Prosím. Ale nie veľa. To nie je veľa. To je tak všimne, že nie? A Ďoďkovi tiež si dala dva kusy. Jemu si mala dať 5. No, daj mu aj toto. Aj dva. Toto ja nechcem. Dobre, tu máš papaj. Tu máš papaj. Sladké. Neviem, no, tu tam misu. Poďme. Ďoďku, papaj. No. A mamička, len jedno. Jeden kúsok. Sama piško. Tu mamička. Ale fajná. Hej. No ale aj drahá bola, nie, Ďoďo? Taká tortička. Papi. Koľko stala? To nie celé 30 eur. No, pomaly 30 eur, tak to je dosť, dosť za takú. Ale... Zachádzalo euro 85. Stojí to za to. Hej. Lebo je výborná. Dobre. Tak to na miesto pol decáku. Fajná je. Hej. Zili to s cestou. Bo väčšinou toto, keď robia, sama káva. No to má byť. Ale toto nie, necítim tú kávu. Ďoďo. Hej. Čo to? Vegetariánsku kávu. Ešte, ja mám. Papa. Toto odsú tu dva, aj malo ti, lebo to, nie, to tak si dáš a to sa rozpuští. Nie, to už preháňaš, čo si. Hej? Uh-huh. No idem ochutnať. A ešte keď bol trošku studenejší. Väčšinou čo robia, nie, Evičko, plnú kávika no, dávajú. No, fajná je. Necítim. Nie je ani presladená. No. Taká akurát. Taká, roztopí sa mi. Ja tam cítim kapučino. Roztopila sa mi normálne na jazyku. O to mi všetko vyrastie, Silvo. O to. No tak je si normálny. Hlava ti vyrastie. Tak, áno, tak. Aj Laja. Čo to je? A Marika, kde je? Marika spí. Spí? Si unavená, bo bola celú noc hore s malou. Plakala. Ale ja som nepočul plakať. Plakala. Vôbec. Tak dobre si spal. Ja som tiež unavený, ja každý deň o 6. stávam. Kutí mu, nie? Hej. Fajná. On no, nezje hocičo. Nie, on nezje hocičo. Babine kinderko. Mňam, mňam, mňam. Mňam, mňam, mňam. Jeď čaramele zabri. On to svoje v pohode. Nás. Hej. Fajne. Ale papajte, papajte. A keď vám bude málo, ešte jednu tortu mám. Ale to je klobáskov. Nechce tak u sebe, nechaj. Tak ruky, no mane, jem koláč a jak dávam do ústa, ruky celé u nebe mám. Hej. Som jedol klobáskov. Hej. Cítiš u nebe. Udený koláč mám. No ale ja som ich prevetral celú noc, som ja nechal vetrať. No dobre, no. Takže končíme mi, nie Silva? Papaj. Hej, to však neutečie mi, neboj sa. Čoko? Aj na je. No, papaj. Tak, opu, mama. Skrýma na to na bále. Tak ja ti zapalím. Tak, tu sú to také naše ano. Skromné narodeniny. 26-kové. 26. K tomu Jack Daniels. A tu je naša oslavenkyňa. Evita Fraterová. No, darčeky má. Už tam odložené. No, už ho pokrčalo. No, takže... No, vlasy. No. No, praj si dať, čo jemu, fukaj. Happy birthday to you. Nevidno staré. Yeah, hurá! Spievaj, Kindy, spievaj. Tak, láska moja, spievaj, Jožko, spievaj. Na zvaničko. Tak, no poď. No.
Takže to je všetko. Hej? Teplé. Teplé, áno, lásko, teplé. No. A malinovka kde je? Malinovka není? Kola. Tak. Džusík. Džusík. Čo chceš čekať? Čo, ja? Nie, to len tak sme, som dal na stôl, akože. Viete, že my nepijeme. No jakže. My nepijeme vôbec. No, dostala aj čokoládky, merci. Ja som jej urobil tanierik tu na klobásky. Nie? Eva, klobásky. A vidíte, čo robíme. Pijeme čaj. Každý čaj pije, lebo všetci sme zdraví. Ja grybky. Turecké jablko. No. Ja mám pigy, citronový, s linetkou. A ja. Aj Silva. Takže tak, vidíte. Len najzdraví budeme, nie Evička. Čo, Ďoďo? Áno, men. On chce ešte raz, že by som mu zapalil. Hej. Tá poc, no. Ale chytnú vlasy. Ešte raz treba mu zapaliť. Jojo, ak sa teší. Eva, dávaj pozor. Pomaličky. Pomali, Ďoďo. Fúkaj. Fúkaj, si. Hurá! No, papaj. No, papaj. Papi, čoko. Papaj, všetko z tebe. Tak, super, lásko. No, super. Joj, moja krasota. Babina, láska. Dobre, mamka ti dá papať, hej? No, takže boli ste s nami na narodeninách. Majte sa pekne. Ideme sa do toho pustiť. Ahojte. Ďoďko, urob ahoj. Urob ahoj. Ďoďo, pozri. Ahoj, urob. Nie, on má, on ide si svoje. Nie, lásko. No dobre. Čaute.